Takže zatiaľ nejaká 3/4 hodinka hľadania. A už mám takýto bohatý úlovok. Idem hľadať ešte ďalej. Ale musím povedať, že idú teda parádne. Toto bolo dobré miesto, no. To vôbec netreba uchodiť, kde si ďalek. To mi pak len všetkým zohnúť pomalinky zájačky popoderať hľadať. Neviem, možno aj tady, ja som tady, len tady to minulo chodil. Ja som tady to nechal pozrieť. Môžeme kľudne aj tady pozrieť. Ja, aké boli duchovky? Myslíš, že to? Nie, že to.